Vítam vás, moje meno je Baraňaj, som konateľom firmy Infomarketing SRO, ktorý je výhradným dovozcom rastliniek zázračného plotu do Českej republiky. A dneska budeme losovať LCD televízor pre nášho klienta. Ako vidíte, tu mám v ruke zoznam našich klientov, ktorí si objednali zázračný živý plot v termíne od 5. června do 24. září 2014 a ako doručenie si označili prvý možný podzimný termín. V losovaní mi bude pomáhať malá lukostrelkyňa z našej rodiny a v podstate losovanie bude nasledovné. Tu vidíte čísla objednávok, tieto čísla, ktoré teraz pripnem na túto terčovnicu a naša malá lukostrelkyňa bude mať jeden výstrel, pomocou čoho vylosuje výherné číslo objednávky. Takže trošku to sťažíme, lebo pripevníme ten list trošku krivo a s číslami nadol. Strieľať budeme dovtedy, kým dcéra netrafí aspoň jedno výherné číslo. Trošku ešte rozhýbem, tým môžeš ísť tam. Takto rozhýbeme, môže strieľať. Dobre, druhá skúška. Áno, a v tomto momente už máme výhercu. Poďme si pozrieť, ktoré číslo trafila. Podrž. Takže výherné číslo objednávky je 353. A teraz si pozrieme, kto je šťastný výherca. 353. Pán Robert Vlach z Veľkých Přílepů. Objednal 120 kmeňov zázračného plotu. Blahoželáme a budeme vás kontaktovať, ako vám doručíme LCD televízor. Prajem vám naďalej pekný deň a veľa radostí zo zázračného živého plotu.